Dneska ráno sme vyrážili z Ošu a vstúpili na cestu Pamir Highway. Postupne sme vystúpali z 800 metrov na momentálnych 2200 metrov nad morom a vzadu vidieť už pohorie Pamir, čo je momentálny cieľ našej cesty. Rumors spreading round, United Texas town. Vstupná brána na hodvábnu cestu. Marek, usmej sa. Okay. You know what I'm talking about. Just let me know if you wanna go to that home out on the range. They got a lot of nice girls. Momentálne sa nachádzame v Saritáš a za mňa môžete vidieť Lenin Peak, ktorý má výšku 7100 metrov. Saritáš je križovatka, odkiaľ sa ide do Tadžikistánu, alebo my tu vlastne odbačame, lebo ideme navštíviť base camp, od ktorého sa ide na Lenin Peak. Posledné 2 dní sme strávili v Oši, ktorý tiež nebol na pláne, ale pretože nám už všetkým, ktorom začali tie tlmiče, tak sme sa to snažili nejako odservisovať a hľadali sme náhradné gufera. Behali sme vlastne po bazároch. Tu v Kyrgyzstane nefungujú ako u nás nejaké online weby, že ty si vlastne zadáte, čo potrebujete. Tu musíte ísť vlastne z jedného bazáru na druhý, chodiť po kontajneroch, ktorých vlastne sídlia obchodníci a pýtať sa vlastne, či to majú. My sme vlastne prišli do jedného, ktorý mal nejaké diely na čínske motorky a on chytil telefón a obvolával všetkých dookola, že či také niečo nemajú. Podarilo sa nám niečo zohnať, ale nemali to, čo presne my potrebujeme, takže po 2 dňoch hľadania ideme ďalej. Servis, kde sme boli v servise v Oši, tak oni sa snažili niečo obtelefonovať, ale tak sa zdá, že naše veľkosti v celom Kyrgyzstane nie sú. Museli by sme ich objednávať, ale to by trvalo asi týždeň, pokiaľ by sem prišli poviedky buď z Číny, alebo z Kazachstanu, alebo z Uzbekistanu. Nevieme. Takže sme sa rozhodli ísť ďalej. Každý deň budeme čistiť tlmiče a budeme dúfať, že to nejako vydrží po Pamir Highway, kde sa akorát nachádzame. A už posledné kilometre skrz Tadžikistánu, že by mal byť viac menej asfalt, a tam už by to až tak nevadilo. Za mňou by mal byť Lenin Peak. Andrej nás opustil, Juro tu zapadol
A pokúšame sa dostať cez mäkkú rieku, mäkké dno. Pred nami sa nachádza Lenin Peak, ktorý má 7100 metrov, ale bohužiaľ ho nevidno kvôli oblakom. Takisto pred ním sú nejaké 5000-ky a momentálne sa nachádzame v basecampe na Lenin Peak. Sme vo výške 4300 metrov na rozmedzi kyrgyzsko-tadžických hraníc. Tu nás si vlastne Kyrgyzi a Tadžikovia predávajú turistov, lebo vlastne Kyrgyzovia nemôžu vstúpiť alebo prejsť ku tadžickým hraniciam, tak vždy sa oni takto dohodnú na vrchole a predajú si ich. I can see in here, and I can feel in here. Comatose with common sense. I take my time in here. Somebody get me out of here. What am I so against? I just wanna watch the whole world burn. Lost a million times and I won't learn. Show me someone innocent. I'll show you there's no proof. I may be gone, but I'm no fool. Pred nami je jazero Karakol. Práve sme vošli do Tadžikistánu. A pokračujeme ďalej. Zakývajte, chlapci. Ahoj! Mne to veľa žere.
známej Pamir Highway. Práve sme prišli k jazeru Karakol. Dookola sú samé hory. Osnežené a za nami trochu aj prší, uvidíme, či tomu ideme. Pasujeme sa z Murgapu v Tadžikistane, kde sme sa dneska konečne dostali. Čo sa týka prechodu cez hraníc, išlo to celkom dobre a rýchlo, asi zhruba 20 minút na každej strane. Všetky papiere sme mali vlastne dopredu nachystané, takže sme odozdávali. Čo sa týka kyrgyzskej strany, tam trebalo iba vremenný voz a vlastne nahlásenie cez agentúru, že pôjdeme teda prechádzať, lebo vlastne tento hraničný prechod funguje iba vyslovene pre turistov a pre nikoho iného. A čo sa týka tadžickej strany, tak tam potrebujete mať GBAO permit na to, že môžete vojsť do tej pohraničnej oblasti, lebo to by malo byť, sa mi zdá, vojenská oblasť. Čo sa týka samotnej cesty, bola to ťažká oračina, aspoň v tej medzihraničnej priestory. Pravdepodobne tu včera pršalo, takže bolo to celkom sranda prejsť. Nechcel by som ísť akože z opačnej strany, takže ľutujem všetkých tých turistov, motokárov, čo sme stretli čo ešte opačným smerom, lebo ísť dole kopcom po tom blate, no neviem. Čo sa týka počasia, bolo to super, asi 3,5 stupňa hore na Akbajtale, ale nejako sa to dalo prežiť. Trochu nám tam popršalo, trochu nám tam krupy popadali, ale už keď sme zišli z tej výšky na momentálnych 3000, kde sa nachádzame v Murgape, tak tu je nejakých 10 stupňov, ale dá sa to zvládnuť. Čo robíte, chlapci? Tankujeme. Tankujeme 100 oktán. Puno. A kde sme teraz? Na domácej pumpe.
Plyn si čistrouby ven. Pekné vyparíme, čo ťa idú. Idem radšej ďalej. Nech to nechytne. Ty kokos, čo ti hrabeš, ak to už 20 sekúnd sičí. Tu je šťastný majiteľ šťastnej motorky. Doctor, doctor, please, don't you know I'm going fast? Doctor, doctor, please, don't you know I just can't live? She walked up to me and really stole my heart, and then she started to tear my body apart. Living, loving while on the run, so far away from you. Living, loving while on the run, so far away from you. Doctor, doctor, please, don't you know I just can't live? Doctor, doctor, please, don't you know I'm going fast? It's only just a moment, but she's turning paranoid. It's another situation for a nervous boy. Dnes Vakan Valley. Kopce za mňou sú už Afganistan a pravdepodobne pohorie Hindukuš. Ale hej, ako... No, toto ja som nemal problém, bo som to pomaly vedel. Ja to je pomaly si. Ako na svoje. Hej. A ideš, dobre, to sa nám preúpneš, to už je rovinko. Tak a teraz sa dívajte, ako Andrej chodí. Také divné, na každej jednej dovolenke sa Andrej nevyjebal. Keď mu takto prechádzaš pro 300 tam. Doctor, doctor, please.